Takže našim cieľom bolo vytvoriť open source platformu, ďaká ktorej môžeme pomocou web stránky ovládať takmer všetky funkcie domu. Ja som prišiel s Pico balónmi, a teda toto je Pico balón. A Pico balón je vlastne ultraľahká stratosférická sonda, ktorá letí niekoľko týždňov a počas letu posiela meteorologické údaje. Čiže prišiel som sem so svojím modulárnym webovým vyhľadávačom, čo je v podstate niečo ako Google, akurát s nejakou rozšírenou vlastne funkcionalitou. Dokáže odpovedať teda priamo na otázky používateľa, a to z neštrukturovaných dokumentov alebo z databáz. A taktiež je plne modulárne rozšíriteľný, teda ktokoľvek, kto vie programovať, dokáže vytvoriť modul s nejakou funkcionalitou a prispieť k vývoju. Tak naše zariadenie sa volá inteligentný solárny generátor, čo je v podstate prenosné úložisko elektrickej energie so smart funkciami, možnosťou nabíjania pomocou solárnych panelov a možnosťou výstupu na 230 V, čo je v podstate klasická zásuvka. Prišla som sem s projektom stanovenie zakázaných látok v športe pomocou elektrochemických metód. Tento projekt je vlastne odhaľovanie dopingu efedrínom u športovcov. Takže náš projekt sa zameriava na nízkopoľovú NMR spektroskopiu. NMR spektroskopia je vlastne spektrálna metóda, ktorá vám dokáže povedať štruktúru skúmanej látky, či už kvapaliny alebo pevnej látky. My však preferujeme kvapalné látky alebo látky v kvapalinách rozpustné. Takou našou výhodou je to, že náš NMR spektroskop pracuje pri nízkomagnetickom poli, na rozdiel od spektroskopov, ktoré sú klasické pri veľkom poli. Hlavným prínosom je to, že niečo takéto na svete ešte nebolo. Čiže komplexné open source riešenie, vďaka ktorému si môže človek sám nakonfigurovať, čo bude potrebovať, čo nebude potrebovať. Tak praktický prínos sú vlastne dáta, a teda samotné tie meteorologické a klimatologické dáta. Tu sú nejaké výpisy a teda môže to byť hocičo od nejakej teploty, vlhkosti, tlaku až po nejakú koncentráciu ozónu a dusičnanov. Prínos je v podstate taký ako akéhokoľvek webového vyhľadávača, plus vďaka v podstate jeho dizajnu je možné informácie vyhľadávať rýchlejšie a komfortnejšie. Naše zariadenie bolo dizajnované tak, aby sa dalo použiť v situáciách, kedy nie je dostupná elektrická sieť, čo sú napríklad výpadky alebo pri kempovaní. Vlastne je to náhrada momentálne využívaných detekčných metód, ktoré sú častokrát veľmi drahé a zdlhavé, a nejakou lacnou variantou, pri ktorej potrebujeme jednoduchý potenciostat a počítač. Na podobnom princípe pracuje MRI v nemocnici a ak chce ísť pacient na MRI, tak nemôže mať ale žiadny feromagnetický objekt, pretože silné magnety by mu tento objekt vytrhli z tela. Ale keďže naše NMR pracuje pri nízkom magnetickom poli, tak tento problém sa dá takto elegantne obísť. Plánujeme pridať globálne ovládanie, čiže ovládanie z pohodlia práce, nielen z domácnosti. Taktiež pridať viac modulov, vďaka ktorým sa rozšíri funkcionalita našej domácnosti. Stále v podstate vyvíjam nové a nové prototypy, a teda zväčšiť funkcionalitu, výdrž a množstvo meraných hodnot. Projekt by som chcel zoptimalizovať do produkčnej prevádzky a založiť si startup na základe neho a v podstate začať ho rozširovať do niečoho väčšieho. V budúcnosti by sme chceli rozšíriť konektivitu nášho zariadenia, pridať mnoho ďalších funkcií, vylepšiť jeho dizajn a možno by sme uvažovali nad nejakou komerčnou cestou. Tak v budúcnosti by som chcela zlepšiť merania v slinách, keďže tie veľmi dobre nevychádzali, ale tak tento senzor sa dá veľmi dobre využívať v moči a v krvi, takže má to celkom vhodnú perspektívu. Vlastne chceli by sme začať merať aj zložitejšie látky ako len vodu. Chceli by sme vytvoriť taktiež gradientové pole, aby sme mohli robiť 2D alebo 3D obrázky na tomto spektrometri. Taktiež by sme chceli začať spolupracovať s nejakou univerzitou a ak dá pán Boh, tak urobiť aj vlastne MRI spektroskop. Takže na tejto súťaži sa mi páči hlavne prístup organizátorov,
čo je veľmi príjemné a taktiež priestory sú také pekné. Mne sa na súťaži zatiaľ veľmi páči. Celkovo prístup a spätná väzba všetkých, či už účastníkov, súťažiacich, verejnosti, sa mi veľmi páči, všetci boli veľmi milí, takže je to super. Festival sa mi veľmi páči, je tu veľa zaujímavých projektov aj ľudí. Na festivale vede a techniky AMAVET sa nám páči. Je tu veľa veľmi zaujímavých projektov a o všetko je veľmi dobre postarané. Taktiež sa tu nachádzajú rôzne iné výstavy, ako sú knižky alebo minerály. Veľmi sa mi páči na festivale, som tu štvrtýkrát, takže veľmi sa mi páči toto podujatie. Vyvíja sa tu veľmi pokojne a kultivovane, ale už sme pomerne unavení, čo je po dvoch dňoch aj celkom logické. Prínosom tejto súťaži je, že nás oslovili ľudia z rôznych firiem a taktiež z rôznych organizácií, ďakujem čomu získame kontakty na viacerých ľudí. Mal som tu možnosť stretnúť veľa super ľudí a teda možnosť rozvíjať ten projekt, získať nejaké nové kontakty alebo už priamo aj nejaké financovanie, publicitu. Mám tu možnosť v podstate celkom efektívne odprezentovať a spropagovať môj projekt verejnosti. A taktiež tu môžem spoznať veľa ľudí. Myslím si, že prínos tejto súťaže spočíva hlavne v tom, že je to možnosť pre mladých ľudí ukázať svoj talent, ktorá ich v podstate môže posunúť ďalej. Je to veľká skúsenosť, spoznám veľa rôznych ľudí a taktiež veľa rôznych projektov, ktoré ľudia robia. Je to také obohatenie či už všeobecných znalostí, alebo aj celkovo. Stretlo sa tu veľmi veľa mladých ľudí s podobnými záujmami, ktorí si navzájom môžu vymieňať rôzne nápady, myšlienky, môžu tu vznikať nové kamarátstva alebo nové nápady na ďalšie projekty.